Ahoj, ja som Zara. Ahoj, ja som Jakub. Chceme ťa pozvať. 8. jún bude veľmi dôležitý deň. Budú sa konať európske voľby. Ak už máš 18, môžeš ísť voliť. Ja 18 mám a určite pôjdem voliť. A ja mám 18 a určite pôjdem voliť tiež. Poď voliť aj ty. Využij svoj hlas. A prečo ísť voliť? Tu je 10 dôvodov. Byť členom Európskej únie je úžasné. Môžeme slobodne cestovať a používať spoločnú menu. Môžeme pracovať v ktoromkoľvek členskom štáte. Na cestách po krajinách Európskej únie neplatíme roamingové poplatky. Európska únia sa usiluje, aby všetky výrobky na trhu boli bezpečné. Môžeme študovať v ktoromkoľvek členskom štáte. A vďaka Erasmus Plus sa môžeme zúčastňovať odborných stáží a spoznávať nové kultúry. Európska únia financuje novú infraštruktúru v našich regiónoch. Európska únia sa usiluje chrániť životné prostredie a rieši klimatickú krízu. Európska únia sa snaží, aby všetci ľudia mali rovnaké práva. Môžete vyjadriť slobodne svoj názor. Právne predpisy, ktoré prijímajú europoslanci, sú dôležité pre náš každodenný život. Navzájom si pomáhame a podporujeme sa. Tým posilňujeme mier. Tak poď voliť, využij svoj hlas. Tvoj hlas je dôležitý. Môžeš ovplyvniť budúcnosť Európy. Poď voliť!